Hola amigos, hola señoritas, ahojte kamaráti, dospelí aj malí, mladí aj starí, bratia, sestry, sesternice, bratranci, ujovia, tety, rodičia, detkovia a babky. Proste zdravím celú rodinu. Líže tatko, líže mamka, líže celá rodina. Asi tento vtip vyhodím z repertoáru. Ahojte, vítajte opäť v ďalšej časti The Long Run, kde si rozoberieme ďalší videoklip, ktorý opäť nebude môj. Čo už mi vlastne hovorí, že by som mal asi už niečo svoje dať vonku. Samozrejme, ten, kto pozná moje úvodné videjka, ktoré sú vtipné alebo nevtipné, čo by mi aj vyhovovalo, keby som hocičo povedal a bolo by to vtipné a ľudia sa na tom bavia. Takže, díky. Čiže Ančante? Dobre. Takže ale už stačilo. Ďakujem. Nie. Toto už nie je vtipné. Každopádne, tí, ktorí poznajú moje videá, vedia, že vždycky načnem nejakú tému, ktorá potom pokračuje ďalej až do konca The Long Run. A ak ste tipovali, že dneska budeme rozoberať niečo s rodinou, tak ste mali pravdu. Dneska si rozoberieme skladbu od môjho starého dobrého kamoša Hasi Čekyho alias Checkmeister aka Cheky a z jeho najnovšou skladbou, ktorá bola teraz nedávno pustená vonku a ktorú si už môžete teraz pozrieť na YouTube s názvom Rodičia. Drahí rodičia, spomínam. Bez nádi smútok, slzy, ako ma to strašne mrzí, že som bol k vám, babom drzí, že som si vás nectil v srdci. Skladba ma zaujala tým, že nebola veselá, ale že Čavo tam v podstate aj tej skladbe samotnej hovorí o tom, že bol drzý, nedobrý, neposlušný, skoro ako každý jeden chalan. A že si to časom, ako o nich prišiel, neuvedomoval a nestihol sa im ospravedlniť, ale prípadne poďakovať, lebo podľa mňa Čeky si dobre uvedomil, že tým, že aj on sám má rodinu, že vlastne tí rodičia pre svoje deti robia naozaj ten maximum, aby sa ich deti mali dobre. Život neradi dávali, boli to tak skvelí ľudia, teraz vo vesmíre blúdia. Boli to a neprestáva, to je to, čo spať nedáva. Ja som život zobral do svojich rúk, ale čo Nikolka a čo váš vnúk, určite si zaslúžia pohľadenie vašich rúk. Odpusť mi mama, odpusť mi otec, nevedel som vypočítať ten váš vzorec. My si písali niekedy v januári, že ahoj Deklan, vedel by si mi natočiť, mám takú silnú skladbu, či by som vedel natočiť videoklip, že to bude úplne také, že jednoduché, že dám tam sviečky, fotky na nejakej stene, to budeme mať rýchlo zbuchané. Ja som zasa hovorím každému jednému klientovi, aj samotnému Čekymu, že ja už jednoduché veci nerobím a nechcem robiť, lebo je to prvom rade je to nuda. Mám taký istý výjazd a keďže mal to naozaj silnú tému, tak som rovno povedal a napísal scenár Čekymu, že poďme nájsť nejakú, keď máš chatu, poďme to zrobiť tak, že vlastne tam je akéby, že prespávaš, že sa budíš, že v každej jednej aktivite na nich spomínaš, tak čo pri káve, alebo vonku na terase, alebo keď proste sedíš na gauči, alebo keď, ja neviem, si na tej terase, alebo na dvore, lebo dať do toho, potom ten vizuál aj vyzerá tak, že dáva do toho nejaký príbeh, nejakú emóciu, niečo, čo má väčšiu hodnotu, ako keby len niekde bol opretý pri stene alebo za stolom a hral sa s fotkami.
Hovorím, on mi napísal v januári s tým, že sa to nejako natiahlo, odložilo, pretože sme mali ďalšie svoje projekty s Čekým, plus môj album, videoklipy a film, takže fakt to bolo toho veľa. Nakoniec mi napísal ešte niekedy v lete. Poviem, kámo, ten klip už mal byť pol roka hotový, vieš. Čiže znova sa to odložilo, no a raz jeden večer, krásny nedeľný večer mi napísal, že počúvaj, zajtra mám voľno, mám takú emóciu, že chcem to teraz robiť, OK, prídem po teba do Prešova, zoberieme techniku a ideme. Druhý deň v pondelok do obedu prišiel po mňa, zobrali sme techniku, zobrali sme scenár, všetky aspekty, ktoré nám trebalo. A najhorší problém bol, jak sme prišli na tú chatu. Jedinú vec a veľmi dôležitú sme zabudli a to boli fotky rodičov. Vlastne tam sme potom riešili, že asi to niekedy ešte dotočíme, čož keďže už bolo chladnejšie, už sa k tomu aj nedostalo, takže sme sa zhodli na tom, že to, čo je natočené, tak vlastne to nejako zostriháme a dáme to vonku. Už nech je to tak, ako je. Myslím si, že výsledok naozaj stojí za to. Ale to posúďte sami. Naplní vás so slzami, rodina a moji známi. Nikto sme to nečakali, silné srdcia potlkali. Pred chvíľou nás objímali, život neradi dávali. Boli to tak skvelí ľudia, teraz vo vesmíre bludia. Čo sa týka toho filmu, emócie a hlavne toho úvodu a záveru, mne sa strašne páčilo, že sa vlastne stihlo vymyslieť to také vrzganie podlahy, detský smiech, vrzganie dverí, vrzganie okeníc, ako sa na to Čeky zobudza, a hlavne ten záver toho celého videoklipu, kde sa ukazuje tá kľúčka, ktorá zavrzga a sa posunie dole. Čo tým autor chcel žíci? Tým som chcel povedať, alebo vlastne ukázať, že vlastne aj keď Čeky o svojich rodičov prišiel a už tu nie sú, tak stále budú s ním na tom pravom mieste. To nie sú tie oslavy, vraví sa, že to bolaví. Bijú ma a neprestali byť ma do tej mojej hlavy. Myšlienky na to, kto priniesie za zle správy. Nikdy sa to nenapraví, dcera pozdraviť se babi. Spomínam na tie chvíle, keď sme boli ešte. To dopadlo veľmi dobre, pretože sme nielen stihli natočiť videoklip o rodičoch, ale sme dokonca aj natočili videoklip na one take, čož vlastne od one takeu má to strašne ďaleko. To bola taká skladba od AI, sme to nazvali, že Atach, opačne chata. Povedz, čo budeme robiť s tým, dnes budeme jeden tým, ja ty sedadla sklopím. Ja sa v tebe dnes utopím. Asi natočíme neslušný film, ale dnes je na to pravý čas ukázať všetko, čo je v nás. A keďže sme zistili, že nám treba ešte v podstate zrobiť aj denné zábery, tak sme tam prespali. No a Čeky sa postaral o úžasnú vec, ktorá mňa strašne baví a strašne teší. A strašne to mám rád, že vlastne si sadneš s najbližšími, zapáliš grill, urobíš si stejky, no a naozaj toto pre mňa bolo, že také na pohodindu, vieš? Měla takovou jako pohodindu, bych řekl. Plus sme vlastne zrobili to, že keďže Čeky ma poprosil o spoluprácu ešte na nejakú takú funky hudbu, tak sme vlastne popri tom všetkom ešte napísali ďalší text, takže okrem toho jedného hlavného videoklipu sme stihli zrobiť ešte jeden taký krátky a dokonca sme dokázali sa aj nájsť, pokecať o živote a napísať aj dobrý text. Ja takéto točenia a také projekty alebo také náhodné freestylové dni naozaj bavia. Keby som mal rozobrať hudbu, mňa celkovo tá hudba nezaujala vôbec, čo sa týka výberu hudby, výberu štýlu, ale zaujal ma postoj Čekyho na danú tému, že sa odhodlal
nerozprávať len o tom dobrom, ale aj o tom zlom a celkovo sa chytiť témy, ktorá v dnešnej dobe je veľmi silná a veľmi dôležitá, pretože keď si zoberieme, v dnešnej dobe sa spieva o čom? Že mám úspech, že mám love, že mám auta, ženy, som vysmiatý, je mi všetko jedno a na všetko kašlem a na všetko serem a mám úplne všetko v Vlastne Čeky dokázal tým textom, tým ako sa pred kamerou otvoril, ako to všetko spracoval, ako sa do toho fakt, že ponoril. Zo mňa vyšla normálne aj slzička, už len kvôli tomu, že jeho decká v podstate nepoznali tých starých rodičov. Aspoň pokiaľ som to pochopil ja, pokiaľ aspoň nejaké tie informácie mám. Nie, že by som náhodou nezaklamal. A proste celkovo, ako urobil tú emóciu skrz to video, pre mňa osobne klobúk dole. A strašne mu ďakujem, že tento videoklip som mohol práve ja natočiť. Mám pocit, a ja si to aj osobne myslím, že prebil aj tú moju skladbu spred 2 rokov s názvom Hrdinovia dnešnej doby, kedy som tiež sa chytil témy o rodičoch. Pamätám, keď sme boli dievčatá, chlapci malí, len tak vonku lietali, alebo sa zlato hrali, ale mali úsmev v detstvu, smiech, alebo sa báli. Ale myslím si, že jeho skladba bola viac úprimná, viac otvorená, tak ako som spomínal, rozprával tam nielen o tých dobrých veciach, ale aj o tých zlých. A to je naozaj to, čo by mali podľa mňa v dnešnej dobe umelci robiť. To znamená, že chytať sa tém, ktoré sú aktuálne, ktoré všetkých ľudí buď trápia, alebo zabávajú, alebo najlepšie bolo kombinovať to, pretože mám pocit, že dnešná scéna je skôr o tom, že buď som si to vymyslel, buď to len tak cítim v hlave a mám proste tak nastavené, alebo v podstate skoro ani jedna tá dokonalá skladba nemá viac ako 50% pravdy. Rýchlo, tati, prečo všetko tak náhle stíchlo? Naše deti už aj v ich srdci pichlo, lebo vedia, že vaše srdcia už nespojí nikto. Dostal som poriadne. Čož u Čekyho práve v tomto projekte som mal pocit, že úplne otvorený, ako otvorená kniha. Všetko nejde len z jeho hlavy, ale ide hlavne z jeho srdca. Preklínam deň, keď ste odišli. Všetci sme sa tak zišli, smútiaci a tak odlišní. Pri truhle, tí najbližší. Napomní vás so slzami, rodina a moji známi. Nikto sme to nečakali, silné srdcia dotlkali. Pred chvíľou nás objímali, životné rady dávali. Boli to tak skvelí ľudia, teraz vo vesmíre blúdia. Dokonca ešte taká perla na záver. Čierna. Ako sme grilovali na teraske to mäsko, samozrejme nebolo len cítiť, ale aj počuť.
začali sme za plotom, že tam niekto proste chodí a vrčí a neviem čo. Čeky hovoril, že je to medveď. Ja som radšej bol za to, alebo modlil som sa, že by to bol proste nejaký jeleň. Parohač. Úplne ma dorazil, ak proste povedal, že vidíš tam ten strom? No, tak za ním nemám asi meter vôbec akože plot. Bo ak by to bol medveď, tak sme obaja v p***. Každopádne nikomu sa nič nestalo. Ani tomu medveďo paroháčovi. So slzami, rodina a moji známi, nikto sme to nečakali, silné srdcia dotlkali, pred chvíľou nás objímali, životné rady dávali, boli to tak skvelí ľudia, teraz vo vesmíre bludia, boli to a neprestáva, to je to, čo spať nedáva, ja som život zobral do svojich rúk, ale čo Nikolka a čo váš vrúk, určite si zaslúžia pohľadenie vašich rúk. Hlavne prostredníctvom tohto videoklipu a tohto projektu, ktorý vyšiel práve teraz nedávno, podľa mňa v najkrajšom období tých Vianoc, naozaj vážme si čas s našimi najbližšími, pretože my ho až tak veľa nemáme. Lebo ja poznám veľa kamarátov, čo sa s nimi zdravím na ulici a pýtam sa: ahoj, jak sa máš? To znáš som, dobre sa mám, len keby deň mal 368 hodín, bo nescíham. Takže naozaj, ten čas je to najdôležitejšie, alebo najdrahšie v živote, čo máme. A mne práve v tomto období, jak vyjde tento The Long Road, umrel otec, aj keď sme nemali dobrý vzťah, aj keď sme sa nevydali, aj keď urobil veci, aké urobil, tak práve pri týchto krízových veciach si človek uvedomí, že naozaj sa to mohlo inak riešiť. Mohlo to celé inak dopadnúť. Mohli sme sa viac stretávať, mohli sme viac toho zažiť. A naozaj mi je teraz, hlavne pri tých Vianociach, keďže Vianoce sú čas mieru, rodiny a pokoja, tak naozaj je mi teraz trošlinku ťažko, takže naozaj, držte sa tých najbližších, držte sa svojej rodiny, pretože bez rodiny je ťažko nejak fungovať, žiť. A popravde, to poznám sám na sebe. To nie sú tie oslavy, vraví sa, že to bolaví, bijú ma a neprestáli byť ma do tej mojej hlavy. Myšlienky na to, kto priniesie za zlé správy, nikdy sa to nenapraví. Dcera, pozdraviť sa, babi. Spomínam na tie chvíle, keď sme boli ešte štyria. Otec, mama a my, bratia, dvaja. Keď sme ešte mali vstupenku do životného raja. Na pomníka so slzami, rodina a moji známi, nikto sme to nečakali, silné srdcia dotlkali, pred chvíľou nás objímali, životné rady dávali. Dámy a páni, toto bolo rozobratie ďalšieho videoklipu z mojej dielne a ďakujem ešte raz Hasičekimu a jeho skladbe Rodičia, že som sa práve na toto mohol podujať. No a my sa vidíme v ďalšom pokračovaní The Long Road. Užite si Vianoce, šťastný nový rok, krásne a pokojné sviatky. No a ja idem robiť risky a šalát. Deti, musím vám povedať jedno tajomstvo. Viete, kto neexistuje? Lietajúce medvede. Part two.